Ahoj, vítam vás u tohto videa z hry Star Stable Online a pozrieme sa na novinky, ktoré sú v hre. Ja som už za dlhšiu dobu nenatáčala videa a viem, že už boli nejaké aktualizácie na hre, ktoré som ale nenatočila, pretože vôbec som nemala čas a teraz vlastne po dlhšej dobe vydávam nejaké video. A bola som aj na dovolenke, teraz môžete aj počuť na mojom hlase, som proste chorá, takže som rozmýšľala, či vôbec natočím tieto novinky, ale rozhodla som sa, že teda aj napriek tomu, že fakt ledva hovorím, tak by to asi chcelo nejaké video, pretože mi aj píšete, že či niečo natočím a tak. No a v dnešnom videu teda by som vám chcela ukázať nových koníkov, ktorí sú v hre. A malo by to byť teda nové plemeno Traken. A je to teda, myslím, úplne nové plemeno v hre. Neviem teda, či je to nejaký remake koníkov, ale myslím, že to je úplne nové plemeno. Ja v tom nemám úplne taký prehľad, pretože naozaj teraz už tú hru proste tak nehrám. Ale ja určite teda sa na nich chcem ísť pozrieť. No a mali by byť zase tri nové sfarbenia, ako vždy. A dvaja sa teda nachádzajú v Silverglade Manor a jeden by mal byť vo Fort Pinte. A mali by stať 750 starcoinov, takže ja teda neviem ani koľko mám vôbec starcoinov, či si nejakého budem môcť kúpiť. Ale hej, mám ešte nejakých 3000, takže v pohode, ja teraz vlastne ani nepozerám na hru, že či je double alebo niečo, pretože keď som tú hru ešte tak viac hrávala, tak som si vždycky kontrolovala, koľko mám starcoinov, či si nemusím dokúpiť proste nejaké, ale teraz ako na to nemám moc času, tak to ani nejako nesledujem, no ale chvála Bohu, teda mám ešte nejaké starcoiny, takže nejakého si teda kúpime. No a ešte teda k tým predošlým aktualizáciám alebo novinkám, ktoré som teda nenatáčala, tak nejako si to môžeme možno pozrieť aj v tomto videu. Viem teda, že bola vlastne prerabka Soundhoof, že to vlastne nejako akoby prerobili, takže tam by som sa chcela ísť potom pozrieť. A kde to tu máme? O, tu je. Dobre. Takže tam by som sa chcela ísť potom pozrieť na to Soundhoof a ešte teda bol pridaný znovu taký ten duhový rejs, takže uvidím podľa toho, aké dlhé bude toto video, či sa tam pôjdem pozrieť alebo nie, ale myslím, že sú tu aj nejaké nové questy, nie som si istá. A ja tie questy ešte stále nemám hotové, ale asi ich nebudem robiť do tohto videa, pretože by to bolo zbytočne dlhé, buď si to spravím proste mimo natáčania, alebo z toho urobím nejaký stream, ešte uvidím. No a tu by sa teda mali nachádzať a wow, tu je prvý takýto krásny sivunky a tohto teda môžete mať od levelu 9. Myslím si teda, že ten, ktorý bude vo Fort Pinte, je od levelu 1, títo dvaja budú až od levelu 9 a sú teda za tých 750 starcoinov a wow, je fakt krásny, úplne má nádherné modré oči, ale mne celkom pripomínajú ako keby tých Hanoverov, alebo proste tých anglických koníkov, ktorí už v hre sú trošku tou stavbou tela, ale vidno na tom, že proste je to niečo iné. A fakt vyzerá moc pekne tento, wow, sa mi fakt páči, takže toho by som si asi chcela kúpiť. Ale ešte sa pozriem na zvyšných dvoch. Má fakt krásne oči, úplne sa mi to páči. A ja som teda potom ešte zvedavá na tie chody. Určite zase budú mať nejaké tie špecifické, takže na to som zvedavá. O, a tu máme druhého. Ja sa ešte raz ospravedlňujem moc za môj hlas, ale teraz som sa proste vrátila z dovolenky a nejak som tam proste mala zimnicu a úplne proste som takto prišla o hlas, takže za to sa ospravedlňujem. Wow, a tento je fakt nádherný. Obidvaja sú úplne krásni, on má ešte takú bielú ponožku tuto vzadu na nožičke. Wow. Ty si krásny. A má také hnedé očka, myslím. Úplne nádherní sú tí koníci. Strašne sa mi páči teraz tá grafika, neviem. Úplne sa mi proste páči teraz, ako robia tých koníkov. Títo sú fakt nádherní. Naozaj, úplne krásny. Takže, tu máme prvých dvoch.
A ja sa teda ešte idem pozrieť na toho tretieho, ktorý by mal byť teda vo Fort Pinte. Alebo že by som si rovno kúpila týchto dvoch a potom by som išla do Fort Pinte, pretože ja proste ja aj tak na tú hru moc nechodím, fakt iba keď sú tu nejaké novinky, zvyčajne ma strašne proste bavia, keď vlastne kúpovať tie nové kone, keď nejakých pridajú. To je asi taká moja jediná proste fakt vec, čo ma na tom baví. A keď už ich do tej hry pridajú, tak proste ani nerozmýšľam nad tým, že či si ho kúpim, nekúpim. Proste keď sa mi páči, tak si ho kúpim, aby ma to aspoň trošku proste v tej hre nejako bavilo. Takže ja si ich asi rovno kúpim týchto dvoch a pôjdeme do Fort Pinty a rovno vám ich aj všetkých ukážem, lebo sú fakt krásny. Ako keby sa mi vyslovene tá farba nepačila, tak si ho určite nekúpim, ale tento má úplne tak nadhernú zvláštnu farbu, že úplne fakt je zaujímavý. Takáto farba ešte na hre asi ani nie je. No a ja mám už rovno pre nich aj vybraté mená. Ja si to vždycky tak nejak proste píšem dopredu, nejaké tie kombinácie mien, aké by som im mohla dať. A rovno tu mám toto, ktoré chcem dať. A chcem, aby sa tento koník volal Dark Darling, takže si to tu nájdem. A rovno som to tu proste mala prichystané, tak to je asi proste, to je nejaký symbol toho, že proste sa má tak naozaj volať. Nejaké znamenie. OK, tak vítaj do stajne. A rovno teda si kúpim aj toho hnedého a pôjdeme sa pozrieť do Fort Pinty. No a potom by som sa chcela ísť ešte teda pozrieť do toho Soldhoof, na to som teda zvedavá, že ako to tam prerobili, ako to vyzerá. Ono to ani nebolo nejako akoby, srdiečka. Ono to ani nebolo akoby úplne nejako moc ukázané, že wow, nejaká novinka, že prerobili Soldhoof, ale iba ako som si čítala tie staré novinky, tak to tam bolo tak proste medzi riadkami spomenuté, že Soldhoof je nejaké prerobené, takže ja som fakt o tom ani nevedela. No a tu máme tohto druhého krásavca. A tebe dáme aké meno? Rozmýšľam, aké meno by sme mohli dať. A ty by si sa mohol volať. Ja už fakt neviem, aké mená mám proste vyberať. To je hrozne ťažké, pretože tí koníci ozaj, proste už ich je fakt veľa a proste ja neviem. Mne by sa najviac, fakt ja to v každom videu stále hovorím, mne by sa najviac páčilo, keby im tie mená môžeme dávať proste akoby podľa seba. Pretože toto je hrozne proste také obmedzujúce, mi to príde. No ja neviem. Ja fakt neviem. Aké ti dáme meno? Lemon. Lion Lime. Marble. Money. Moon. No ja neviem, fakt neviem. Toto je strašne na dlho. Ale asi dám. Shade, Sky, Smoke, Snake. Tie mená sú proste také, ja neviem. Nechcem to moc vyberať len tak proste, že ja dám asi baby. Budeš baby darling. S tým darling ešte nemám moc veľa mien, takže teraz budem dávať zase darling. Ja vždycky tuto, akoby tieto, čo si vyberám, toto prvé meno, tak to mám proste skoro, neviem, baby mám už asi, ty kokšo, asi 20 koní. Ale vždycky len proste nejako mením toto druhé, lebo tuto tie prvé proste mi to nejako moc nepáči, tam tie one, čo sú na výber. Tak ty budeš baby darling, OK. Tak vítaj u nás, baby. No, a týchto dvoch by sme teda mali. A určite teda mi nezabudnite zase do komentárov písať, či sa vám tento koník páči, alebo nie. Ja teraz vôbec ani nemám proste prehľad o tom. Zase srdiečka jej. Ja proste nemám ani prehľad o tom, ako sa proste tej komunite, akoby tých hráčov páčia tí koníci, alebo takto. Fakt proste ja teraz úplne random som zapla hru, že idem to teda natočiť. A vôbec nemám o ničom prehľad, o ničom. Ja som tu proste teraz prišla fakt po dlhej dobe. Ale musím sa vám priznať s jednou vecou a možno vás na to aj tak trošku pripraviť, také trošku prekvapko.
Začala som vlastne hrať World of Warcraft. Neviem, či to poznáte. Tak určite to poznáte, ale neviem, koľko z vás to hrajú. A úplne proste je to stará hra. Stále proste funguje, je dosť populárna po celom svete. A ja som sa k nej dostala až teraz. A musím teda povedať, že ma to celkom chytilo. A rozmýšľam nad tým, že by som niekedy mohla z toho natočiť video. Buď teda skôr asi stream ako nejaké video, že by som zavolala aj proste nejakých kamarátov, čo by so mnou hrali. A chcela by som na to vedieť váš názor, či by vás to bavilo pozerať, lebo ono väčšinou to asi hrajú akoby chlapci alebo muži teda. Ženy to teda asi moc nehrajú, aj keď akože dosť žien to asi hrá, ale asi menej ako mužov. Takže napíšte mi aj to prosím dole do komentárov, že či by ste to chceli. Neviem teda, že kedy by som to natočila, ale keby bol o to záujem, tak by som to určite natočila. No a tu máme teda posledného, tretieho, úplného krasoňa. Fakt je krásny, wow, takýto nádherný. Ten je teda od levelu 1. O, ty si krásny, alebo teda krásna, neviem. Ale tá farba je úplne nádherná. Pozrite na tie modré oči, proste to je nádhera. Ja milujem tu na tých koníkoch, keď majú modré oči a proste to je úplne také nádherné. A tento je fakt krásny, takýto krásny pinto, alebo proste taký fľakatý. A wow, fakt je nádherný, takže ja si určite teda kupujem aj tohto fľakáča. Mne sa inak predtým moc fľakaté kone až tak nejak nepáčili, ale teraz nejak proste sa mi začali páčiť, takže teba si určite zamilujem. A pre teba mám tiež už vybraté meno. Ty sa budeš volať... Tiež to bude teda Darling, všetci traja budú zlatička, proste Darlingovia. A ešte teraz to tu musím nájsť. To, čo mu vlastne chcem dať. Alebo jej, neviem. Ešte sa rozhodnem. Budeš proste Raven Darling, alebo teda Raven Darling. Raven Darling, tak. A OK, vítaj do stajne. No a ja som teda kúpila všetkých troch. Vy mi napíšete do komentárov, že či ste si nejakého kúpili a či ste si kúpili všetkých, alebo proste ktorého. A zase ste srdiečka. To sa neviem, či sa to už teraz bude akoby stále ukazovať. Inak boli ešte nejaké bugy v hre, proste odstranené. Aj keď ja sa musím priznať, že ja tie bugy moc nezažívam, alebo bugy. Ja to moc proste v tej hre nezažívam, takže ja to ani nejak proste, keď napíšu, že odstránili, tak ja ani neviem, že nejaký vôbec bol. Ale určite teda, ak by ste niečo mali, tak by to malo byť odstránené. Ale to bolo ešte asi v tých predošlých, myslím, aktualizáciách, takže o tom už asi viete. Ja som trošku taký oneskorenček a za to sa vám ospravedlňujem, že tá moja aktivita je tu trošku taká upadnutá. A OK. Ideme si teda odsedlať túto našu krásnu poníčku. A rovno sa potom pôjdem pozrieť aj do toho Soudhu, lebo na to som fakt teda zvedavá. Ja už proste takto do takých tých vzdialenejších oblastí ani nejazdím. To sa vám musím priznať, že fakt proste ani tam nejazdím. A tým pádom ani neviem, že ako to tam vyzerá, to ani nepamätám. No a dáme si to asi od levelu. Tu máme Dark Darling, OK, teba si pozrieme prvú. Ó, ty si krásna. Ja som úplne zabudla na tú animáciu, že vlastne je tá nová animácia toho hladkania. Jak to je dosť blbé, lebo teraz sa to bude tak preklikávať vlastne, že občas, keď si budete chcieť sadnúť, tak kliknete zle a hneď už vám to šupne to hladkanie. Tak pekne to takto osedláme. No a pozrieme sa na tie chody. Ja som na ne zvedavá, lebo ja som vlastne videla akoby ten teaser, ale fakt ja som bola teraz na dovolenke, proste vôbec som neriešila akoby hru alebo tieto novinky, takže vôbec som ani nejako sa na tým nezamýšľala. A idem tuto trošku takto ďalej, aby ste to pekne videli. No a pozrieme sa teda akoby tú chôdzu. Wow, a úplne tak zvláštne chodí ten kôň, keď na to pozerám. Ono mne sa úplne zdá, že sa čím ďalej tým viac snažia tie kroky robiť také akoby také reálnejšie, že úplne viac toho koníka
každý ten jeho akoby ten sval, hej, proste do toho zapájajú, aby sa ten koň tak viac akoby ohýbal alebo hýbal, aby proste nebol taký nejaký, že iba tie nohy sa budú hýbať, ale celkovo proste aj to telo. A je tu Sára, tak ťa zdravím do videa, budeš vo videu. Asi nevie, že natáčam, a možno asi aj vie. Pretože ja už teraz chodím na hru fakt len keď natáčam, takže ťa zdravím. A pozrieme si ešte klus. Ježiš. Oh, to je nejaký zvláštny tento klus. Ja sa vám teda priznám, že ja moc toto plemeno, tohto trakena, akoby moc ani nepoznám, ani čo sa týka reálu. Ja teda nie som vôbec nejaký koniar, že by som sa úplne vyznala v koníkoch. Ale toto plemeno akože teda nepoznám. A neviem teda, oni asi majú takýto zvláštny klus, ale vyzerá to zaujímavé. Tie predné nohy má úplne také vystreté. A je to teda dosť zvláštne. No, pozrieme sa teraz, ako behá. Jej. Oni tie nohy nejako dávajú úplne tak dopredu, mi príde. Že ich dávajú tak moc dopredu, ale oni asi taký majú byť. Skúsim s ním ešte zastaviť, možno majú... To je krásne, tento beh. To vyzerá pekne, trošku ako pes. Zabrzdíme. Ej! Takže oni majú asi nejaký ten svoj špecifický, nejaký ten chod proste. Ten klus je ale teda fakt akože zaujímavý. Ešte raz skúsim takto zabrzdiť. Aha. Ježiš, to som nechcela. Chcela som ho dať na zadné, nevadí. Hop. Wow. To je pekné. Páči sa mi tento koník, je taký zaujímavý. O, to je pekné. Táto animácia, ako má peknú animáciu. No takže ja som nadšená z tohto trakena. Je fakt pekný. Akože mne sa teda dosť páči. Neviem ako vám, napíšte mi do komentárov. Ešte sa pozriem teda, ako skáče. Hop, ježiši. Ten skáče ako taký zajko. Úplne do výšky. Hop. No, tento koň má teda dosť také, úplne také iné animácie, by som povedala, ako ostatní koníci. Úplne, že sa tak odlišuje, takže ja som z neho nadšená, teda fakt je pekný, fakt sa mi páči. A idem sa teraz pozrieť na zvyšných dvoch. To už si tie chody ani nejako nemusíme predstaviť, proste sa pozrieme len na tie farby. A potom sa pôjdeme pozrieť do toho Soudhoof, na to som teda zvedavá. Tam budeme asi zase chvíľu čakať na prepravníček, ale nevadí. Takto pekne si ťa odsudláme. Tento sivý sa mi teda páči, ten má naozaj takú zaujímavú farbu. To je také pekné. Môžete mi napísať, ktorá farba sa páči najviac vám. A teraz si pozrieme. Pardon, ja sa musím trochu napiť, lebo ja úplne prichádzam o hlas. Bože môj, neviem, kedy sa mi znovu vráti hlas, ale je to teda dosť nepríjemné. No a tu máme Raven Darling, ale ja som si chcela pozrieť... Ja som si chcela pozrieť najskôr tu Baby Darling. Ty si krásna. A na tej Raven, tak na tej pôjdeme... Na tej pôjdeme do toho soudu už pozrieť. Jemine! Trošku som sa tam sekla. Tento hnedý je tiež nádherný. Idem ho teraz sedlať. To je asi zbytočné. A potom zase odsedlávať. Takže toto sa pozrieme len akoby na tú farbu. Tak to pekne zblízka. No a mne sa inak strašne páči, ako majú stavbu toho tela. Úplne mi príde, že fakt sa v tom zlepšujú. Aj celkovo v tých animáciách, tí koníci majú tak viac animácií, mi príde, že proste sa tak viac hýbu. Majú také rôzne, proste otáčajú tými hlavami, neviem, proste tými nohami robia všeličo, úplne tým chvostom. Je to pekné, fakt. Takže tuto máme ďalšiu krásku, Baby Darling. Aj takto, keď ide proste, tak sa mu úplne hýbe ten chrbát, to sa mi páči, to je fakt pekné. A idem teraz pre tú Ravenu. A pôjdeme rovno do toho Soudhoof. Ja to nechcem to video robiť nejaké extra dlhé. Neviem teda, kedy sa mi ho podarí vydať. Ale pokúsim sa teda čo najskôr. A...
chcela by som proste tie videá natáčať akoby častejšie, ale nejdem nič sľubovať, lebo to sa proste teraz momentálne asi ani neoplatí. Ja teraz proste mám dosť také zmeny v živote, alebo ako by som to povedala, a proste niekedy fakt nemám vôbec na to náladu, že proste ani neviem. Nechce sa mi proste ísť ani na tie hry. A keď aj na ne idem, tak teraz, ako som vám proste spomínala, tak som začala hrať toho Volko. A tak si ťa pekne pohľadkáme. A na to Star Stable fakt už proste, neviem, no, nechodím tam teraz, to sa vám priznám, fakt tu nechodím, iba keď sú tie novinky. Dokonca aj keď sú novinky, že nejaké questy, tak tu proste ani nejdem, iba teraz akurát keď pridali tie kone, tak to proste to si nenechám ujsť. Stále som milovník kupovania koní a týchto nových koníkov na hre, takže to si proste nenechám ujsť. No a tu máme krásnu Raven Darling. Ja ju pekne osedlám, toto sa mi strašne páči, táto animácia, ako takto dajú tú nohu do boku, ako sa tak pozrú, z toho by mohli vzniknúť aj pekné fotky. Tak, no a rovno na nej ideme teda do toho Soulhoof pozrieť. Ten klus proste, ten klus je úplne taký zaujímavý. Neviem, ja to nepoznám, napíšte mi do komentárov, ktorí poznáte toto plemeno, že či oni teda naozaj to majú takéto. A ideme do Hermit Cottage. Hermit, veď to je ten Soulhoof. My asi ani nemusíme ísť prepravníkom Hermit. Není náhodou Hermit proste tam ten? Soulhoof? Či som trošku mimo teraz? Idem skúsiť ísť tam. Počkaj, nie, to som nechcela. Lebo teraz tu boli vlastne pridané. A Soulhoof Farm! O, tak my nemusíme ísť ani tým oným, ale môžeme ísť rovno takto. Super, super. Takže bol tam pridaný asi aj ten prepravníček. A teraz boli vlastne pridané tie nové miesta, že na viacerých miestach sa môžete takto teleportnúť. Inak aj toto sa mi hrozne páči. Táto nová, tento nový obrázok, čo sa tu ukazuje. O, takže prepravníček máme na takomto mieste. A toto je Soulhoof. Wow, ja si to pamätám úplne inak. Úplne inak si to pamätám. Tu máme takýto krásny červený prepravník, dokonca ešte aj s takou vlajkou. A ten Soulhoof vyzerá takto. Takže ono to bolo úplne iné. Spravili tu nejaké krásne nové múry. Tuto vidím, že tu pridali akoby aj koníkov. Hop. Nových koníkov tu pridali, tak to nech si tu behajú. No to je krása. Wow, tak to sa mi páči, toto je fakt pekné. Úplne to tu pomenili. Ja som už fakt na tej hre tak dlho nebola, že mne to tu príde úplne všetko také iné. Ale naozaj je to krásne spravené graficky. Aj tuto, ten strom. Som uhybu tie listy, wow. Aj ten strom je úplne nový, takýto strom neviem, že by bol niekde v hre. Takže, neviem, buď majú možno nejakého nového grafika, alebo proste iba aj tí starí grafici nejako sa zlepšili. A celkovo mi to prípada úplne také iné, tá hra sa fakt mení. Neviem, ako dlho už tá hra teda funguje, myslím, že, neviem, 5 rokov alebo koľko, a proste úplne je to také, že fakt tam vidno ten pokrok. Ja to teda hrám už asi 4 roky, asi 4 roky, možno aj viac. A musím teda povedať, že za ten čas sa to tu fakt úplne všetko tak mení. Tu už máme aj tie nové kravičky vlastne s tou novou grafikou, už nie sú tie staré. A je to tu naozaj nádherné. Úplne teraz mám takú chuť si zahrať, zapnúť nejaký stream a proste takto tu s vami hrať. Aj tie sliepočky, wow, tak to je super, to je pekné. Taký kurník. Jej. Tu sa pozrieme do tejto maštale. O, aj tu máme koníkov. Jej, to je pekné. No takže takto krásne to tu vyzerá. Ja teda verím v to, že tí, ktorí majú Staridera, tak sa tu už proste boli pozrieť. A že ste z toho tiež nadšení. Aj tie skaly sa mi zdajú byť trošku také iné. Všetko je tu teraz nejaké také jasnejšie. Také krajšie úplne. Wow. Takže toto je vlastne Soulhoof Farm. Akoby tá farma, toto tu trošku levituje sa mi zdá, to asi tak má byť, neviem, asi to tak má byť. A neviem teda, že kde až spravili nejaké premeny v tejto Soulhoof. Pozrieme sa ešte túto kúsok ďalej. Wow, tu máme nejakú, tiež nejakú veľkú farmičku. Je to tu je pekné, to vyzerá fakt moc pekne.
Keby sa teraz krásne fotky robili, takže ja určite... Wow, tieto točené schody sú pekné. Ja som teraz taká, že fakt... O, tu je ten modrý koník krásny. Jej. A Madison. Tento krásny. Jak sa mu mení tá farba. Tuto máme nejakú krásnu ohradu. Jej, to je pekné. Tu by sa fakt robili parádne fotky teraz. Úplne ma to teraz tak nabudilo, keď som takto po dlhej dobe na tej hre, že proste zahrať si a fotiť tu nejaké fotky a takto, wow, tuto máme hore, tu si môžeme takto nejako vybehnúť. Je to pekné. No takže ja asi urobím nejaký stream v najbližšej dobe, keď sa bude dať. Skúsim zavolať aj kamarátku, či by... Či by nešla so mnou zastreamovať trošku, aby to bolo také proste zábavnejšie pre vás. A mohli by sme si spolu zahrať takto. Úplne ma to teraz nabudilo do tej hry, sa priznávam. Jej, aj tuto to je takto pekne pomenené, wow. Ja už teda asi nejdem ďalej, neviem, či je tam aj hento nejak pomenené, ale asi len tuto tá farmička. Po prípade teda ešte urobím nejaký ten stream a v tom streame by sme mohli toto tak viac očekovať, si to pozrieť, ale tu sa s vami už asi teda rozlúčim, aby to nebolo zbytočne nejako moc proste, moc dlhé. To videjko. Ale mne sa to teda páči dosť. Úplne ma to teraz tak nabudilo do tej hry, takže asi začnem zase častejšie hrávať. Fakt to vyzerá moc pekne. Úplne také iné to je. Také tá hra je proste krajšia graficky, ako bola. No a tu sa s vami teda rozlúčim. Takže ak sa vám páčilo toto video, tak nezabudnite ho ohodnotiť lajkom alebo komentárom. Mňa to vždycky moc poteší. Ja sa teda budem snažiť vydať nejaké video čo najskôr, buď teda ten stream alebo niečo. A majte sa pekne, užite si zvyšok dňa alebo proste kedykoľvek pozeráte toto video a uvidíme sa zase na budúce. Majte sa pekne a ahoj!